Ďakujem, Roman. Čo ťa dnes trápi? Mazda CX-5. OK. Rozumiem. A odkedy to trvá? Od testovačky. Klasická reakcia po testovacej jazde. A aké máš príznaky? Neviem sa sústrediť. OK. V telefóne už nemám žiadne sociálne siete alebo niečo, fotky, rodinné. Čo si, pozri sa. Vidíš, čo tam je? Kolesa. Na YouTube som videl asi 150 videí o Mazde CX-5. Fakt. OK. Tak to už je celkom vážne. A doma? Doma. Začal som hovoriť také veci ako, že naša Mazda, alebo do CX-5 by sa to zmestilo. No. OK. Zmestilo je s mäkkým i. Prepač. Dobre, Roman. Skúsme byť objektívni. Má tá CX-5 aj nejaké negatíva? Má. A aké? Tá obrazovka je veľká. Á, A bez gombíkov. aha, a to ti prekáža? No vlastne nie. Lebo tá grafika je bravúrna. A ešte? A ešte... Niektoré plasty na palubovke mohli byť mäkšie. No, ale aspoň sa ľahšie umývajú. Lenže potom som si sadol do inej značky A? a zistil som, že v Mazde sa predsa len cítim najlepšie. Dobre sa tam sedí a je tam... A či myslíš, že to je? Ticho. OK. Neviem. Neviem. Ale stále vyzerá dobre. Nadčasový dizajn. To si mám napísať? Ďakujem. Takže chceš povedať, že ťa CX-5 robí šťastný? To je trochu silné slovo, ale keď z nej vystúpim, chcem sa do nej vrátiť. Ale to asi je definícia šťastia. Roman, úprimne, toto sa veľmi zle lieči. A čo mi odporúčaš? Nož, najčastejšie kúpu. A teraz sa ako cítiš? Pokojnejšie. Oveľa pokojnejšie. Mazda CX-5. Vedľajšie účinky môžu zahrňať nečakanú potrebu vlastniť ju.